A ako dlho ste zasnúbené? Včera. Včera? Osky za koľko lajko mi kúpiš iPhone 7? Ešte nekúpim, dobre. Lajkom už zaplatíš svadbu. There she goes! Práve sa tu Mercy prezliekala v tomto aute. On sa rozhodla, že uprostred šoferovania mi nakáže, že musím jej to zaviazať dozadu. Ale dosť slabo si mi to náš zaviazal, by the way. Krásny chlap. To sa čo? No. Čaute. Čauko. Ty koko! Aby že ťa Janis pozve na kávu, išla by si? Poďme zbaliť jak Adrian. Mercedes, svojím spôsobom musím povedať, že by som bol rád, keby sme strávili nejaký čas o samote a práve aj kvôli tomu by som ťa chcel zobrať na rande. Prijala by si niečo takéto? Myslím si, že áno. Poďme mi sadnúť na klebas do výrivky, víš čo myslím? Aha, tuto. Budú poznať Mercy z Rúže. Určite budú poznať. Budú poznať Mercy z Rúže? Poznajú mňa. Poznáte Mercy z Rúže? Chlapci, teraz ideme na Klaudiinu oslavu. Ježiš. Čau. Ja som tak rada, že si prišiel. Ja. Neuveríte, koho som stretol náhodne na oslave. Aha. Čaute. Je to Laura. Okamžite dostali básku. Fantázia sa stala skutočnosťou. Poď, ale poď. Narušiť? Áno, naruš to. Pozor! Aj to tam! Vypam tie, koko! Ja si ho neviem vlogovať, říkam. Poď sleškať. Klaudia. Poď sadíme si, porozprávame sa. Povedz mi, ako sa máš. Mám sa dobre, Klaudia. Hej. Tak dneska tu budeš spať? Idú policajti. Príjemný podvečer, páni. Dobrý večer. Ja som mal dneska oslavujem. Lebo šťastie, aby ste bola šťastná. Išli by ste s Klaudiou na kávu? Ja som zelený šťastný na daný, čiže ja momentálne som už sami nul. Pekný večer. Lebo ja hej, pardon. Pozdravujem. Pozdravujem, tak sa darí. Pozdravte vlog. Zakoľko aj do videa. Zakoľko do videa. Však už ste vo videu. Ja som posel. Toto je Luka Brásik, keby bol žena. Plačeš? Nepláš. Prosím, fotku. Jasné. Dobre. Kámo, ja ťa milujem. Ďakujem pekne. Ja ťa milujem. Ďakujem pekne. Koľko máte rokov? 16. Dovidenia. Pozri sa na to. Lesbians! Ježiši, do hryci si dement. Taká krásna žena, to je neuveriteľné. Ty vieš, čo mi máš Ty povedať? si krásna, to je... Vieš, čo mi máš povedať? Bože, Boh ťa žehnaj. Počkaj, ale Cindy, toto je naozaj pekný muž. Ale dobrý, áno. Dobrý je, že? Povedz mi, Hugo, čo ty hľadaš v žene? Čo je podľa teba ako najdôležitejšie, aby mal? Inteligenciu? Inteligencia môže byť, že nejaká by bola potrebná. Nejaká by bola potrebná. Nepovažujem sa za úplne Ja som inteligentného, vedela, ale... že takýto plán. Tak víš si, ty poďme. OK, zrazu. Jasne, že môžete si spraviť. Babi, ale ste sexy. Ste sexy, dúfam, že máte aspoň 12. Keď nie, tak ste iba moje. Čo ti dáva? Cynthia, povedz, môže byť taký pekný? Strašne si pekný. Ale povedz to, ne? To je neuveriteľné, že? Ja nechápem, kto ti môže odolať. Bráško, to čo sa tu deje? Ja jej dám. Rýchlo! Ďakujem! Nech sa páči, čau!